A ešte dneska by som chcel vyskúšať jednu typickú zábavu Arabov, a to offroad na púšti. Toyota Land Cruiser, nejaká upravená, možno ne, uvidíme. Ale po samotnej púšti neviem, na čom pôjdeme, buď na štvorkolkách, alebo na tom jeepe. To je náš odvoz. So I will explain to you about our program for desert safari for today. The first, my name is Nasser. After I driving there in the desert safari for 45 minutes, after I driving up and down for the dunes also 45 minutes, you will stop in two times in the desert, one time for the picture, one time for the sunset to the sunboarding. After you go direct in the camps, it's very big camp. In the desert, you have the belly dancer and the food and the drink and the camel riding and the quad buggy. They finish our program for 8:30 the night. After you come back, drop in your hotel and your home. So, our programs is all included. Only payment extra for alcohol if you want drink alcohol and if you want drive at the quad buggy too. Takže ideme si dať kokosík. Takto sa asi pripravuje. Máme 20 minút pauzu. Predtým ako nastúpime do auta a pôjdeme na tú púšť. Púšť je taká až do červená. Samozrejme je kopec atrakcií, samé štvorkolky. Tam to je vlastne púšť, kam pôjdeme. Vyrážame na duny. Za mnou je ťava. Prvýkrát vidím ťavu naživo. It's all about humanity. Púšti, Bodiš mi vravel, že je tu 320 spoločností, čo ponúkajú tieto služby. Kúkajte na tú nádheru. Všade len púšť. No už nás volávajú preč, takže pomaličky balíme kufre, ideme ďalej. Ideme! A sme v kempe, v miestnom, kde nás tu pouzí na ťavách. A tu sú napríklad ťavy. Tak ešte súčasťou výletu je aj večera v tomto kempe, takže ideme sa prihlásiť a budeme mať nejakú polievočku. From the break and then the snake.